Predstavujeme rotačný laserový nivelátor Nivel System NL300R. Lázer je pokračovaním legendárnej, obľúbenej a cenenej série Nivel System NL300. Zariadenie je dodávané v digitálnej technológii. Vo výbave nájdeme digitálny senzor s číselnými ukazovateľmi. Laser generuje vodorovnú rovinu, ktorá slúži ako referenčná rovina na meranie výškových rozdielov. Laser bol zabezpečený proti náročným podmienkam na stavbe, čo potvrdzuje trieda IP54. A ten najdôležitejší prvok, teda laserová hlava, bola chránená kovovým telom. Zariadenie je jednoduché a ľahko sa ovláda. Máme možnosť pracovať s presnosťou až 1 mm na 10 metroch a na úsekoch do 250 metrov. To znamená, že pracovný priemer je 500 metrov. Zariadenie je napájané našim momentálne najsilnejším štandardizovaným systémom Nivel System Accu s kapacitou 8000 mAh. Takýto systém nájdete aj v našich krížových lazerových prístrojoch. To znamená, že naši zákazníci majú možnosť vymieňať tento akumulátor medzi zariadeniami, ktoré vlastnia. Takáto veľká kapacita umožňuje niekoľkohodinovú prevádzku zariadenia na stavbe. Na zadnej strane sa nachádza lítium-ionový akumulátor, ktorý je možné rýchlo a jednoducho vymeniť. Tento systém je štandardizovaný a pasuje aj do iných laserov Nivel System vrátane krížových. Ovládanie funkcií prebieha prostredníctvom intuitívneho ovládacieho panela. Nájdeme tu vypínač napájania, máme možnosť zablokovať kompenzátor, teda pracovať so sklonom, ako aj možnosť pracovať s funkciou tilt, ktorá ochráni merania v prípade silných vibrácií alebo nárazu lasera. Laser sa vypne a upozorní obsluhu, že s meraniami niečo nie je v poriadku. Laserový nivelátor je dodávaný s digitálnym snímačom RD300R Digital, ktorého údaje sú na displeji zobrazované číselne. Snímač sa vyznačuje širokým rozsahom detekcie laserového lúča. Je to 105 mm a je veľmi presný a odolný voči náročným podmienkam na stavbe. Rotujúce nivelátory Nivel System sú kryté zárukou aj pozáručnou podporou. Disponujeme rozvinutou sieťou miestnych servisov doma aj v zahraničí. Ponúkame také služby ako kalibrácia, prehliadky a opravy. Viac informácií môžete získať u našich distribútorov, ako aj na stránke www.nivelsystem.com.